Mestský podnik služieb v Žarnovici už v minulosti deklaroval, že sa chce priblížiť viac k občanom a deťom. Mali na to príležitosť v pondelok, kedy ich pozvala jedna pani učiteľka do materskej školy na Jilmnického ulici, aby porozprávali deťom niečo o odpadoch a triedení. Aj keď pri príležitosti blížiaceho sa Dňa Zeme už celý týždeň sa sami v škôlke tejto téme venovali. Najväčším prekvapením a ťahákom pre deti bolo nové smetiarske auto. Ujovia im ho poukazovali zo všetkých strán, mohli si pozrieť kabínu, postaviť sa na stupačky, posláčať gombíky. Po vyše pol hodine takéto prezentácie boli deti tak nabudené, že po odchode smetiarov im chceli pomáhať v meste pri vývoze, veď boli patrične zaškolení. Ujovia a deti z mestského podniku služieb na záver dostali na oplátku od detí malé darčeky, ktoré sami vyrobili.